Vítajte na kanáli Hrad Hier, moje meno je Ivan. Dnes je tu so mnou Ľubo a Paľo. Čaute. Dnes sme sa spoločne pozreli na hru El Grande a radi by sme sa podelili o naše dojmy z tejto hry. Poďme si hru ale najprv stručne predstaviť. El Grande je reprint hry z roku 1995. Ocitáme sa v Španielsku 15. storočia, na Pirenejskom polostrove, kde dvaja až piati hráči v úlohe grandov, členov vysokej šľachty, bojujú o vplyv v Španielsku. Prostredníctvom svojich caballeros, ktorých posielajú do jednotlivých regiónov. Jedná sa o interaktívnu prevahovú hru s hernou dobou 90 minút, vek hráčov 12 rokov a viac. Na náš trh ju prináša spoločnosť Mindog. Každé kolo začína hrou silových kariet. Táto karta určuje poradie hráčov, ale aj prísun caballeros z provincií na dvor. Čím vyššia karta, tým menej caballeros a naopak. Po zahraní silových kariet si hráči v poradí, ktoré určili silovými kartami, volia akčnú kartu z ponuky. Karty sú piatich kategórií. Každá z nich má dve funkcie. Prvá určuje, koľko caballeros môže hráč podľa pravidiel nasadiť z dvora do regiónov. Druhá má nejakú zvláštnu schopnosť. Znova platí, čím silnejšia schopnosť, tým menej caballeros je možné do regiónov nasadiť. Za zmienku stojí ešte špeciálny región Castillo. Jedná sa o drevenú vežu. Je to samostatný región, ale po zaskorovaní umožňuje hráčom svojich caballeros rozposlať do vzdialených regiónov. Hra sa hrá na 9 kôl, pričom k bodovaniu dochádza na konci 3., 6. a 9. kola. Hráč, ktorý má po 9. kole najviac vplyvu, vyhráva hru. Dobre, hru máme predstavenú. Začne asi Paľo, lebo on nám vysvetľoval tie pravidlá a on ich primárne študoval. Tak. Čo sa týka pravidel, tak tá hra je v podstate pomerne jednoduchá. Snažíte sa ovládnuť jednotlivé časti Španielska, čiže akože, čo sa týka pravidel, nie je tam fakt veľmi čo vysvetľovať. Vysvetlené sme to mali, myslím, že za 15-20 minút. Jedine potom vlastne, čo počas hry, tak tie jednotlivé karty, niekedy sme si neboli jasní, čo znamená zobrať tých caballeros, či ich môžeme brať zo všetkých regiónov, či ich môžeme umiestňovať do ľubovoľných regiónov. Čiže tam sme vlastne ešte v rámci počas tej hry museli si ujasňovať tie pravidlá, ktoré boli na tých jednotlivých kartách, ale vo všeobecnosti tie základné pravidlá sú dosť jednoduché. Hlavne to pravidlo, že nesmieme umiestniť tam, kde je kráľ, tak to by mohlo byť na viacerých miestach, ja si spomenúť. My sme to raz vlastne čítali, videli, ale potom sme to nevedeli rýchlo nájsť, či to tak je. Aj v niektorých iných kartách, či tam nie je nejaká výnimka. Čiže musím povedať, že tam ešte pravidlovo sú vlastne ako keby nejaké dve rozšírenia, ktoré sú tam tiež ale pekne vysvetlené a v podstate keď hráte prvú hru, odporúčam hrať iba bez tých rozšírení a potom vlastne pri tých ďalších partiách si pridať či už jedno, ktoré vlastne dávam navyše nejaké karty, kde môžete meniť hodnoty tých kariet, ktoré vykladáte, alebo druhé rozšírenie, kde ten kráľ nemá len jednu akciu, ale má ich viac a nejaké ďalšie karty, ktoré viac vnášajú nejaké tvrdšie akcie do tej hry, takže pravidlovo, ja by som to zhrnul, že fakt je to jednoduchá hra, ale dá sa tam čo špekulovať. Dobre, ja som mal pravidlá zinterpretované a asi súhlas viac menej s tým, čo všetko, čo povedal Pali, je to relatívne jednoduché. Tá komplexita vlastne prichádza v rámci tých mechaník a potom čítania aj tých superov, že čo budú chcieť hrať, ale pravidlá sú viac menej jednoduché. Tam není nič zložité, do čoho sa nejak zamotať, takže... Tie sa pridávam k tomu, ja som pravidla študoval z videa, pustil som si video a dokonca aj keď som si ho pustil 1,5-násobnou rýchlosťou, ako ku koncu už 2-násobnou rýchlosťou, lebo som rýchlo musel bežať na hranie, tak myslím, že som podchytil väčšinu tých pravidel a čo nie, tak to ma náležite upozornili spoluhráči. No a vážne nie je to nič zložité, je to prekvapivo jednoduchá vec na to, že človek, keď to vybaví, tak vidí tú mapu, vidí tých panačíkov, tak si myslí, že to je, aké zložité to bude. Nie, veľmi jednoduchá vec.
No dobre, tak ideme na mechaniky. Môžem asi prvý ja. Čiže čo je to? To je nejaký area control. Dosť komplexný. Ja by som to možno prirovnal k takému minútové ríše skôr na steroidoch trošku. Možno taký... Krajšie minútové ríše. Nabušený tento. Král je mŕtev. Aj ten tam vidím trošku. Ale toto je vlastne ako keby staršia záležitosť. Nie? Nejaká revidovaná. Pekne, mne sa tam páči. Páči sa mi tá dražba. Čím vyššie číslo dávate, tým menej tých kompanierov, alebo týchto Caballeros. Z provincie do dvora. Zase vyberáte si skôr tú akciu. Umiestňovanie tých panačíkov. Tiež tam je nad čím dúmať. Dobre, ako ja tam mechanicky nevidím nič, vyhodnocuje sa to vlastne trikrát alebo nejak na základe tých kariet, čiže aj tam je nejaká možnosť variability a tancovania okolo toho, takže asi toľko za mňa zatiaľ. Podobne jak Ivo, on povedal, tiež sa mi tá hra páči sa mi ten area control, páči sa mi tá mechanika tých kariet, že oni musíte dražiť a treba rozmýšľať nad tým, že či už použijem teraz väčšiu kartu na draženie a potom mi náhodou bude chýbať. Treba počítať aj s tým, že koľko panačíkov vám zostane po tom dražení pri váze. Napríklad keď na dvore, na dvore, keď nemáte na dvore žiadneho panačíka, tak sa vám neoplatí brať karty tie vyššie, tie s kráľom. Ale no, tej akoby vyššej, neviem, radu alebo hodnoty, vyššej hodnoty. Lebo tie vám umožnia položiť na hernú blok viacerých postavičiek, aby ich nemáte, hej. Čiže občas... Nie, že chceš uškodiť niekomu inému, aby to nezobral niekto iný. Áno. A tiež treba počítať s tým, že občas je tam aj tá karta, ktorá dovolí donúti prvne hráčov, aby odhodili panačíkov. Buď od seba, alebo z hernej mapy. A tiež s tým treba počítať. Tiež treba počítať s tým, že keď beriete tú kartu, tak či najskôr vyhodnotíte tú akciu, až potom položíte panačíkov, alebo či to robíte naopak. Väčšinou chcete najprv položiť tých panačíkov, ale sú vyložené karty, kde chcete tú akciu vyhodnotiť najprv. Väčšinou také tie, ktorých výsledok záleží od ostatných hráčov, napríklad posúvanie toho kráľa. Čiže toto možno chcete urobiť najprv. Lebo panačíkov viete klasť len do provincií, ktoré sú okolo kráľa. No a niekedy možno vôbec nechcete tú akciu vykonať, keď je to niečo, čo by poškodilo. Hej, čo by vám vyloženie poškodilo, alebo naopak pomohlo výraznejšie superom než vám. Takže tej stratégie, ako to riešiť, je habadej. No a potom je tu samozrejme tá väža, kde vždy musíte rozmýšľať nad tým, či ešte nehodím do tej väže, neprihodím nejaký panačík a počítať si, že koľko tam druhý hodili a na konci, keď si toto sa mi hrozne páči, keď si vyberáte všetci tajne, že kam pošlete tých panečíkov a teraz kalkulujete tam. Pôjde tam on, nepôjde tam on. A čo keď on si myslí, že ja tam pôjdem. A teraz ten deadlock, do ktorého sa dostanete. Čo je možno trošku aj nevýhoda tejto hry, že pokiaľ máte spoluhráčov, ktorí trpia analýzou, paralýzou, tak tu sa budete vedieť poriadne zaseknúť. Treba im to utnúť, lebo to všetky tie varianty nevyhodnotíš. A hlavne to, že to je naviazané na tých hráčov, čo hrajú ešte po tebe. A ty vôbec nevieš, že čo oni idú urobiť. No dobre, niečo vidíš, lebo tie karty vidíš, ale... A nakedy nakoniec aj tak prídeš na to, že s tým nič nespravím. Ja som druhom alebo tretiem kole, čo som filozofal, jasne som vedel, čo Paľo spraví a nakoniec som prišiel na to, že aj... Sa to neoplatí kradniť. Čiže áno, toto je také jedna nevýhoda tej hry. Na druhej strane tá hra je celkom rýchlo zahratá na to, že je... Aj v štyroch sme to hrali, ja neviem, hodinu a pol. Že nie je to proste nejaká šialenie a možno ani toľko, neviem. Bolo to relatívne rýchlo. Aspoň mne to ušlo pomerne rýchlo. Tak vlastne začali sme o 6:00 a mali sme odohrané Medobranie a El Grande, o 8:00 sme končili. O 5:00. O 5:00 sme začali. Mám to byť tak hodinu a pol.
Takže obe tie hry podľa mňa trvajú približne rovnako. Možno no, to medo bráni trošku kratšie. Hodina a pol, hodina 27. No, takže a bavil som sa celú tú dobu. A hlavne si rozmýšľal a pozeral sa, čo sa celý čas deje, lebo to nie je také, že zahráš svoj ťah a nemusíš sa starať, čo robia ostatní, bo furt pozeráš, zobere tam, pôjde tam do toho regiónu, kde som ja. Celý čas pozeráš na tú mapu a dúfaš, že keď príde na teba rád, že niečo vymyslíš. A mne sa tá veža páči dvakrát, lebo v podstate ty si musíš pamätať, koľko tam odali ostatní, lebo sa tam bojuje ešte o ten región. Mm-hmm. A potom ešte je ten bonus tej veže, že potom z tej beže môžeš nasúkať na jedno územie tú armádu panačíkov, ktorých tam máš. Na začiatku sme tam dávali málo, ale na konci v podstate už sa zveže sypalo armády každej 12, farby. 17, či koľko tam bolo tých panačíkov. Čiže tá veža je za mňa super mechanika. Aj na to, že vlastne je to tá pamäť, musí tam človek zapojiť a trošku rozmýšľať, že kto tam koľko čo dal. A čo je dobré, vlastne, že každý musí zahlásiť, koľko tam dáva, nie, že proste tajne tam zoberie hrst, hodí a nikomu nič nepovie, hej, že v pravidlách je vyslovene napísané, že musíte zahlásiť, koľko ste panačíkov hodili do veže. No a ja ešte spomeniem možno tú mechaniku tých dvoch rozšírení. My sme hrali vlastne s tým kráľom iba raz, s jednou kartou, potom sme už väčšinou hrali s tými kartami, že ten kráľ robil rôzne veci, lebo nám to prišlo také rozmanitejšie, čiže ja si myslím, že táto rozšírenie tomu pridáva do tej komplexity trošku viac, lebo už aj ten piatý element, tak peťková karta, kde 5 panačíkov môžete umiestňovať s tým kráľom, je každé kolo iná a neviete, čo príde. No a to druhé rozšírenie, ktoré vlastne pridáva tie čísla navyše, tak tam to zase pridáva na tej komplexite ešte trošku viac, lebo už tá 13-ka nie je len 13-ka, ale už 13-ky môže byť 14-ka alebo 15-ka. Čiže už neviete, teraz som mal istotu, že keď dám 13-ku, určite poviem prvý. A v tamtej, keď sme hrali tam, s tamtým rozšírením, už som si nebol tak istý, či skutočne poviem prvý, či tam niekto nedá 13-ku spolu s jednotkou a predsa len ma predbehne. Hej? Čiže už tam trochu uvažovania bolo ešte viac, alebo keď som chcel byť posledný, tak som dal jednotku s minus dvojkou a vedel som, že budem posledný, ale keď som mal len jednotku s minus jednotkou, tak ešte stále som nemusel byť posledný. Hej? Čiže ešte viac to tam pridalo toho rozmýšľania, že ako to urobiť, aby som bol ten, ktorý chcem byť, lebo buď chcem mať veľa panačíkov, alebo byť posledný znamená byť prvý v ďalšom kole a dať prvý kartu. Hej. Čiže aj tie veci sa tam dajú tak strategicky rozplánovať trošku. Takže akože fakt ako jednoduché pravidlá, ale komplexná hra vďaka tým mechanikám a vďaka tomu, že tá mapa španielska je tak rozdelená, ako je, a tých oblastí tam nie je veľa. No dobre, tak poďme na tému a produkčnú hodnotu. Je to, má to nejakú tú tému, tá téma by mala byť kvázi nosná, ale podľa mňa by to šlo narubovať aj na viacero tých tém, čiže skôr to berte tú tému ako nejaký flavor, nejaká príchuť toho, že sa bijete o to španielské kráľovstvo. A neviem, tí jednotliví hráči myslím, že nie sú ani žiadne rody alebo niečo také, niečo. No, nie sú šlachty, myslím, šlachtické rody. Ale nejaké konkrétne. Nie. Čiže ostatne ono to mapuje aj tú hernú mechaniku, že vy si chce máte štartovať svoju provinciu, ale vy nemusíte skončiť ako s tou svojou štartovacou, alebo domovskou provinciou nemusíte skončiť s tou svojou štartovacou. Čiže v tomto smere je to také dosť variabilné. Páči sa mi ale celkom ilustrácia tej mapy, že tu nie sú, že tie provincie nie sú len fľaky farebné, ale je tam naozaj ilustrácia nejakého toho hradu z tej danej provincie. A tá väža je super, to sa bude každému páčiť. No a figurky sú takto štandardní miplovia drevení. Čo som pozeral, ako vyzerá tá pôvodná verzia, tak tam sú to dokonca len kocky. Aj tie kocky, doslova kocpočky, hej. Aj tie kosločky by boli funkčné, ale takto je to aspoň také tematickejšie. Na koni. Jak sa volal? El Grande. To je ten titul. Grande. To mi trošku pripomenul Crusader Kings, lebo tam tiež jazdiel na koni slúžil iba na to, že si označil svoju provinciu. A všetko vykonali pešiaci, takisto. No čo sa týka, keď máte tú hru alebo viete, tak nedostať, tak si všimnite, keď vyhnete tú väžu, tie dvere,
tak ten strážca, ktorý stojí hore na tej veži, tak má len spodky. On je nad pásom hore je v brnení, ale keď vidíte vežu, tak je v podstate tam stojí v spodkách, čiže to je taká sranda, ktorú sme si všimli. A skutočne na tej veži sme pozerali, keď sme dohrali prvýkrát, že tá veža je parádne lustrovaná a v každom okne sa tam niečo deje. Čiže akože dali si na tom záležať tí autori, ktorí robili tú novú edíciu. Čiže toto je, čo by som vyzdvihol. A čo by som ešte veľmi vyzdvihol, sú tie jednoduché kartonové krabičky, ktoré vlastne sú miesto insertu, hej, a človek rozbalí tú hru za minútu. Hej, za minútu rozdelí, rozloží plán, každému dá krabičku s jeho farbou a maximálne rozdelí tie karty, čiže neriešil by to ani nejak insert, bo ten by sa musel vyberať, čiže tie krabičky sú úplne super podľa mňa do tej hry. Takže toto tiež nad tým niekto rozmýšľal, ako to rýchlo zbaliť, ako to rýchlo rozbaliť. No a... To by ináč pripomína malé veľké žiše, či, pardon, nemalé veľké, malé žiše, nie? Little Empire, uh-huh. Tam tiež mal každý národ presne takú krabičku, super vec. Takže toto je toto, čo sa týka po tej produkčnej stránke, že sa s tým skutočne vyhrali. A hej, tie ilustrácie hradu sa aj mne páčili. Sme si robili srandu, že kde leží, ten, kto mal najviac, bol v hrade. Ostatní ležali okolo hradu, čiže sme si trošku tam aj pri tom tematicky zabavili. Za mňa asi podpisujem to, čo bolo povedané. Nemám tomu čo vytknúť, vyzerá to dobre. Vyzerá, že to revidovaná edícia už myslela na to, že to musí proste aj nejak vyzerať a vyzerá to podľa mňa dobre. Tú tému, asi tak, jak Ľubo povedal, nie je tam až úplne nejaká nosná, ale pekne to dotvára, všetky tie mechaniky dávajú zmysel. Veľký kráľ. Hej, tam ten kráľ, že keď kráľ tam príde do tej tvojej usadlosti, respektive do tej tvojej oblasti, tak ti dáva plus 2 body, akože tam je kráľ, čiže, že ho hosti, že to trošku to je tak tematicky. Ale neviem prečo, keď je tam kráľ, nemôže tam ísť niekto iný. Do tej... No... Zatvoril hranice, tu nikto viac nepríde. Toto trošku nie je také tematické. Možno sa to berie, že tí mi plovia, že to sú akože vojenské jednotky a tie proste tam, kde je kráľ, proste nemôžu chodiť. Aj, lebo by to bolo brané, že prekročili Rubikon. Alebo aj, ako podľa mňa veľmi pekná záležitosť. Vyzerá to dobre. A... Ešte aj tie názvy kariet sú tak dobre urobené. Nie? Že v podstate tematicky to, čo na tej karte urobíte, tak ten názov karty skutočne o tom hovorí, hej, že proste nie je to len napísané, že premiestnite troch panačikov a to je všetko. Hej, ale dajú tam, že nejaká, neviem, občianská vojna, hej, a každý si, neviem, a každý učí alebo turnaj. Alebo exil, keď kanále pošlete do Francúzska. Hej, čiže neviem, či to tak bolo aj v tej pôvodnej verzii, ale toto tam tiež dodáva tú tému, že vlastne skutočne na tej karte si prečítate ten názov a potom, síce je to na tú hru, predpísané, že čo máte urobiť, ale skutočne, keď sa nad tým zamyslíte, tak to tak vyzerá, že to, čo vykonáte, tak sa to aj tak asi mohlo udiať. Takže toto tam je tiež trošku tematické tej karty. No dobre, takže nejaké záverečné zhodnotenie? No za mňa, v podstate my sme to hrali trikrát, raz troch, teda dvakrát v trojici, raz v štvorici. Musím povedať, že tej štvorici sa mi to páčilo asi najviac, lebo tých bitiek tam bolo, respektíve tých o to územie sa byli už štyria. Ešte zaujímavé by to bolo zahrať petici, ale ani v tých troch to nebolo zlé. V podstate sme tam niektoré územia boli mimo perimetra, byli sme sa možno od tej stredovej. Čiže mne sa to veľmi páčilo a nemám problém si to kedykoľvek zahrať za hodinku a pol. Fakt celý čas vnímam, čo sa deje. Tie ťahy idú rýchlo, niekedy, niekedy nie, ale v podstate zabávam sa celú hru. A dokonca, síce dobre, niekto je vo vedení, ale to neznamená, že ho nikto nemôže predbehnúť, lebo príde napríklad tá turnajová karta a tá môže rozhodnúť o, jak Gabika nazbierala cez 20 bodov na turnajovej karte, kde v danej chvíli mala víťazstva vo viacerých regiónoch, čiže nikdy nie je jasné, kto to vyhrá nakoniec. Takže je to také napätie až do konca, aj čo sa týka tej veže. Takže ja to hodnotím veľmi pozitívne. Mňa to milo prekvapilo na to, že to je taká stará hra,
a vlastne sa robila len reskin edícia, to znamená len nová grafika, ale tie pravidlá sa veľmi nemenili, možno tie rozšírenia sa tam pridali do základu, ale veľmi milo ma to prekvapilo, ja som teda nečakal som až takú dobrú nálož tých rozhodnutí, čo mi to prinieslo. Mne sa to tiež páči, čo sa týka tej komplexity, je tam nad čím dúmať, to fakt, treba povedať, že to už je taká dobrá lakťovka, že tými hračmi sa ovplyvňujete veľmi, čiže asi to nemusí byť pre každého, kto nemá rád tieto veci, ale podľa mňa je tam čo hrať, je tam, vždy sa viete do toho nejak akože keby vrátiť a dostať a strhnúť tie body na seba. Len tu treba vidieť hrať. Mne to veľmi nešlo, ale no, stále sa mi to páči. No, takže... aj keď na začiatku si mal veľkú stratu, tak postupne si nás začal dobiehať. No to, za to by som potreboval ešte aspoň 4 kola. Mne sa to tiež páči. Je to area control, je to konfliktné, je to má to tú historickú flavor, príchuť. Čo ako mne sedí, všetko z toho. Páči sa mi aj to, že tá originalita trochu v tých mechanikách, čo u mňa tiež je vždy vyložený plus, aj to, že tej náhody je tu, vlastne to majú v rukách hráči. Čiže tá náhoda, žiadne kocky, nič také. Hej, aké karty prídu, hej? Či príde tá dobrá karta, keď si prvý, no, hej? Keď prvý vynášaš, tak je to áno. No, ak náhodou, ak máš na začiatku karty. Chytíš tu ten sedmičkový región, a príde karta, ktorá ti nechá vyhodnotiť prvý... Šeskové a sedmičkové, aby to mám ja. Hej. Takže, ako to... Hej, čiže tá náhoda v tom, akom poradí idú tie karty, tam je. Mm-hmm. Hej, a len potom, ale všetci majú rovnaké možnosti s tým pracovať, hej, a povedať si, dobre, dám vysokú kartu už v prvom kole, dám tam 13, aby som to mal, a čo keď potom ešte budem potrebať niekedy, čiže tam tá dilema toho hráča stále v pozadí je, hej, že... Čiže za mňa sa to veľmi páči a ja to môžem len odporučiť. No, tak rozmýšľam, že akože je to fakt škodiaca hra, lebo dobre tam nerobíš v podstate nikdy jedine, keď náhodou. Hej, že proste, že ak ja som vyhodnotil peťkové regióny a v podstate tebe som dal viac bodov počas toho, jak som dal sebe a mohol som si zobrať inú kartu. Alebo Gabike, a mohol som zobrať inú kartu, ktorá by dala len body len mne, čiže aj tá všimavosť tam je potrebná. Ale to chcem povedať, že ak nemáte radi škodiace hry, tak určite do tejto hry nechoďte, lebo tu si len budete chodiť po krku a stále len niekomu budete robiť zle. A keď máte niekoho, ktorý neznáša, ak sa jemu robí zle, tak v podstate on tú hru nech ani neskúša, lebo stále tam niekto proste trpí. A niektorý región je utlačaný, niektorý je vymazaný z bodové hodnoty do štičkov a podobné veci, takže. No to potom vtipne vyzerá, keď z toho regiónu začnú všetci utekať. Hej. To myslím, že keď sme traja hrali, to tiež taký bol región a furt ma Gabika do neho vracala. Ja som z neho utiekol a ona, že všetci zase volí naspäť. Takže, ak máte radi škodiace hry, konfliktné, tak určite si ju vyskúšajte. To je asi moje doporučenie. No dobre, tak to boli naše dojmy z hry El Grande, tej novej reevidovanej edícii. No a budeme radi, ak sa aj vy podelíte o vaše dojmy buď z tejto, alebo prípadne z tej staršej hry, ktorú z tej staršej verzii tejto hry. Budeme radi za každý koment, like, prípadne inú podporu a radu hier. No a do pozornosti vám dávame aj stránku www.skushru, kde si viete požičať rôzne hry, ale aj napríklad túto hru za zlomok ich ceny. Vyskúšať si ich, či sa vám budú páčiť. A je možné si požičať hry aj cez paketu, takže po celom Slovensku. No a to bolo všetko od nás z kanálu Hrad hier. Majte sa pekne a hrajte hry. Čaute. Čaute. Čaute.